Spln v Kozorožcovi 10. júla 2025. Čas veľkých rozhodnutí. To, čo sa dnes stane, nie je žiadna jemná energia. Máme veľmi silný spln a je to kulminácia energie. Spln, ktorý vyvíja tlak na povrch vo všetkých smeroch. Systém odstraňuje to, čo už nie je v súlade s vami. Preto môžete zaznamenať zmenu vo vzťahoch, v spôsobe, akým robíte rozhodnutia, vo svojich emóciách, vo svojich zdravotných štýloch a ešte intenzívnejšie vo svojej identite. Tento spln zasiahne všetkých nie ako trest, ale ako silné znovu zosúladenie. Ak sa cítite unavení, emotívni, citliví alebo nezvyčajne inšpirovaní, nie ste chorí a ani ste sa nezbláznili. Vo vašom vnútri sa objavuje pocit jasnosti. Ale zvyčajne predtým, ako to nastane, príde chaos vo väčšej intenzite. Chcem analyzovať 5 hlavných energetických tém, ktoré budete pociťovať počas tohto splnu a vysvetliť vám, čo presne máte robiť, aby ste ich využili na zmenu časovej osy, uvoľnenie zablokovanej energie a opätovné zosúladenie sa so svojou silou. Prvým energetickým tematom je vnútorný tlak a emocionálne napätie. Tento spln teda zosilňuje vnútorný tlak, ako keby emócie boli vytláčané spod povrchu. Mnohí z vás môžu cítiť pocit, ako keby ste chceli plakať bez dôvodu, alebo ste podráždení kvôli maličkostiam, alebo máte náhlu potrebu opustiť určité situácie, zmeniť všetko alebo proste vypnúť a jednoducho sa uzavrieť do seba. Nezáleží na tom, ako veľmi sa snažíte to vysvetliť, proste nenájdete žiadny dôvod. Ide o emocionálnu kompresiu, ku ktorej dochádza, keď podvedomie smeruje k očisteniu všetkých energetických vzorcov, najmä tých, ktoré ste roky potláčali. Vedie to k väčšej schopnosti relaxovať. Takže, čo robiť? Vytvorte si priestor na emocionálne uvoľnenie, čo znamená, že si doprajte trochu času, aby ste svoje emócie nepotláčali, ale naopak ich dali von. Ak potrebujete plakať, plačte. Ak potrebujete nahrať hlasovú správu alebo video pre svoje staré ja alebo svoje budúce ja, alebo len vyjadriť niečo, čo cítite, urobte to. Napíšte o tom denník. Ak potrebujete, udrite do vankúša alebo boxovacieho vreca. Urobte čokoľvek, čo vám pomôže. Aj pohyb je liek. Je to jeden zo spôsobov, ako s tým pracovať. Každý z nás si musí nájsť metódu, ktorá mu vyhovuje. Niekedy je to nahrávanie správ pre samého seba, inokedy je to písanie denníka. Proste si všimnite, čo funguje pre vás. Potom sa nesnažte príliš objasňovať, pretože energia splnu nie je logická. Nemusíte ospravedlňovať svoje pocity. Musíte ich úprimne prežívať. A žiadne veľké konfrontácie. Možno budete mať chuť vybuchnúť, ale emocionálnu pravdu je najlepšie spracovať súkromne, než ju vyjadríte verejne. Než odpoviete, nechajte emócie vychladnúť. Zhlboka sa nadýchnite a potom reagujte. Jedným z rituálov pre tento čas je prepnúť telefón na 1 hodinu do letového režimu, pustiť si peknú hudbu alebo výjsť do prírody a spýtať sa sami seba, čo držím, čo už nechcem niesť. Buďte k sebe úprimní. Napíšte to, nahrajte to alebo urobte to, čo vám najviac vyhovuje, aby ste sa cítili lepšie. Týmto spôsobom prestanete zadržiavať niečo, čo už vám nepatrí. V tomto bode vám bude všetko jasné. Druhou témou tohto splnu je očista nervového systému, ktorá je veľmi silná a neuveriteľná. V tejto chvíli prechádza váš nervový systém fázou energetickej očisty. Mnohí z vás môžu počas tohto obdobia pociťovať poruchy spánku, náhlu únavu alebo nepokoj, napätie v tele, najmä v oblasti hrudníka a žalúdka, alebo zvýšenú citlivosť na hluk alebo konflikty. To nie je signál, ktorý nás núti viac sa snažiť. Je to signál, aby sme upravili a obnovili svoj vnútorný stav. Ak sa teda pýtate, čo robiť, odporúčam vám jednoducho spomaliť, venovať si trochu času, ľahnúť si na zem a dýchať. Stačí, keď sa sústredíte na svoje telo, napríklad 10 alebo 20 minút, a všímajte si, ako sa cítite, keď si uvedomujete svoje telo. Môžete si položiť jednu ruku na hruď a druhú na brucho, nadýchnuť sa na 4 doby, zadržať dých na 4 doby, vydýchnuť na 8 dôb a opakovať to 5 až 10 krát. A len sledujte, ako sa cítite. Potom sa poprechádzajte na boso. Zem prirodzene odvádza statickú elektrinu z nervového systému. Počas tohto času sa vyhnite preťaženiu technológiami, pretože únava z scrollovania je skutočná. Všetkým vám by som poradila, aby ste si dali detoxikačnú pauzu od digitálnych technológií. Veľmi vám to pomôže. A pre tých, ktorí užívajú doplnky stravy, odporúčam užívať pred spaním horčík, ešvaganda prášok a ak sa kúpete, pridajte do vody trochu soli. Pomôže vám to očistiť vašu energiu.
Namiesto intenzívnych tréningov pre tých z vás, ktorí cvičia počas splnu, skúste viac stretchingu, možno pomalé prechádzky alebo trasenie, pretože to podporuje detoxikáciu bez preťaženia vášho nervového systému. Treťou témou je prelomenie vzorcov a emocionálnych cyklov. Tento spln aktivuje vaše najhlbšie vzorce, najmä cykly, ktoré ste nevedome opakovali. Počas tohto obdobia si musíte dávať pozor na známe emocionálne špirály, ako napríklad, nie som dosť dobrý, nikdy ma nepočúvajú, alebo, prečo vždy skončím tu. Možno sa objavia nedokončené slučky z vašej minulosti a znovu sa objavia ľudia, problémy alebo spomienky, ktoré vám budú veľmi známe. Teraz je čas rozhodnúť sa. Mám to zopakovať alebo prepísať. Buďte k sebe úprimní. Tento spln aktivuje vaše najhlbšie vzorce. Čo teda môžete robiť, keď sa tieto veci dejú, pretože my všetci ich zažívame? Nuž, prvou vecou, ktorú môžete urobiť, je zastaviť sa, než zareagujete. V momente, keď cítite, že sa blíži ten istý emocionálny príbeh, zastavte sa, nadýchnite sa a spýtajte sa sami seba, čo by si v tejto situácii zvolila moja vyspelejšia verzia. Zapíšte si svoj najbolestivejší opakujúci sa vzorec. Napríklad, vždy dávam viac, ako dostávam, potom to prepíšte, som k dispozícii len pre vzťahy, ktoré ma rovnako obohacujú. Tým pádom prestanete byť k dispozícii ľuďom, ktorí vás zneužívajú alebo vás nerešpektujú, alebo akákoľvek je vaša situácia. Potom si len predstavte, ako uzatvárate kruh. Doslova si predstavte, ako vkladáte starú verziu seba do svetelného kokónu a necháte ju rozpustiť. Štvrtou témou je rozdelenie časovej osy a okamžitá spätná väzba. Čo to znamená? V súčasnosti sa nachádzame v období zrýchlenia časovej sekvencie. To znamená, že každá myšlienka, každé rozhodnutie, každé presvedčenie sa vám okamžite odzrkadľuje. Preto ste si všimli veľmi rýchle manifestácie, ktoré sa dejú práve teraz. S najväčšou pravdepodobnosťou ste si všimli aj rýchle zmeny. Niečo náhle končí alebo začína. Synchronicity alebo neočakávané zlomy. Ľudia veľmi rýchlo odhaľujú svoju skutočnú povahu. Tento mesiac prináša okamžitú energetickú odozvu. Veľmi rýchlo dostanete to, čo si vyberiete. Čo teda robiť s touto energiou práve teraz? Skontrolujte svoje energetické pole. Čo skutočne vysielate do života? Je to strach, úzkosť alebo istota a dôvera? Potom očistite svoje zámery. Povedzte len to, čo chcete posilniť. Zbavte sa energie typu, dúfam. A povedzte, žiadam to. Verím tomu. Zmeňte túto energiu z nádeje na dôveru a vedomie. Potom začnite konať s touto novou energiou, s týmto novým zámerom. Nielen si vizualizujte svoju budúcnosť, ale konajte tak, ako by konalo vaše budúce ja práve teraz. To je to, k čomu vás táto energia skutočne tlačí. Chcem vám dať veľmi jednoduché cvičenie na zmenu časovej osy, ktoré sa skladá z 3 rôznych úloh. Je to veľmi jednoduché. Prvá úloha je napísať 3 veci, ktoré už nie sú v súlade s energetickou integritou vo vašom živote. Druhá je zaviazať sa, že ich tento týždeň ukončíte alebo zmeníte. A tretia je nahradiť ich 3 vylepšenými spôsobmi správania, voľbami alebo presvedčeniami. Tu sa táto zmena skutočne upevní. A práve tam začnete vnímať veľké zmeny. Pretože mnohokrát, keď chceme zmenu, existujú niektoré mikroenergetické vzorce, ktoré si nevšimneme. Táto prax vám pomôže si ich všimnúť a zmeniť. 5. energetickou témou je odovzdanie sa a zosúladenie. Tento mesiac nie je o kontrole. Je o tom, aby ste sa vzdali toho, čo nemôžete kontrolovať, aby ste sa mohli zosúladiť s tým, čo môžete. Počas tohto obdobia budete podrobení skúške. Dokážete opustiť časovú os, ktorá sa končí. Dokážete pustiť niekoho, koho milujete, bez potreby uzavretia. Dokážete prestať silou presadzovať niečo, čo zjavne nefunguje. Len si to uvedomte, pretože môže dôjsť k určitému odporu. Môžu nastať napätia, môže sa objaviť strach, ale odpútať sa znamená uvoľniť sa a uvedomiť si, že existuje niečo, čo sa stará o veci, o ktoré sa vy možno ešte nedokážete postarať alebo ktorým ešte nerozumiete. Takže to, čo môžete urobiť, je zbaviť sa tej záťaže, toho, čo vás vyčerpáva. Možno je to osoba, úloha, zvyk, začarovaný kruh. Len to na jeden deň odložte a uvidíte, ako sa budete cítiť. Potom si vytvorte novú kotvu. Vyberte si jednu malú činnosť, ktorá vyjadruje, znovu verím životu. Môže to byť upratovanie vášho priestoru, prihlásenie sa na niečo nové alebo vymazanie starého čísla alebo starých fotografií alebo čokoľvek iné.
A potom dôverujte neznámemu, pretože cesta, ktorá je s vami najviac v súlade, vám nebude vždy dávať pocit istoty, ale bude vám dávať pocit slobody, a mnohí z vás to už v minulosti zažili. To, čo vás skutočne oslobodí, je zvyčajne aj to, z čoho máte najväčší strach a čo sa bránite urobiť. Chcem vám tu predstaviť večernú rutinu pre odovzdanie sa, pretože pred spaním je na to najlepší čas. Môžete si zapáliť sviečku, ale aj nemusíte. Ak chcete, urobte to, pretože je to symbol toho, že robíte niečo posvätné. Potom vezmite svoj denník alebo čistý list papiera a napíšte: vzdávam sa potreby kontrolovať, a úprimne dokončite vetu. Potom si na 5 minút ticho sadnite. Dýchajte a vizualizujte si, ako to odovzdávate niečomu väčšiemu ako ste vy, nech to už vnímate akokoľvek. Tento spln teda nie je len koncom jednej kapitoly. Je to veľmi silný kontrolný bod. Buď budete opakovať svoju minulosť, alebo budete hľadieť na svoju budúcnosť novými očami, s novými štandardmi a jasnejším nervovým systémom. Tento mesiac ovplyvňuje všetkých, nie aby nás potrestal, ale aby nás prinútil vrátiť sa k pravde. Vonkajší svet ťa nezachráni, ale tvoje konanie v súlade s ním áno. Takže, dýchaj, pohybuj sa pomaly, vnímaj, čo sa deje, a nechaj tento spln urobiť to, na čo prišiel. Osloboď svoju cestu, očisti svoju energiu a aktivuj svoju ďalšiu úroveň.